Vedeli ste o tom, že do 20. augusta 2015 sa na Slovensku vykúpilo najviac bank? Teraz vám ukážeme, prečo to tak bolo. Ako prvý sa vám predstavia naši spolužiaci v bankovom prepade. Ruky hore! Dobrý deň, čo si želáte? Ja hovorím, že ruky hore! Dobre, no tak ako chcete, no. A teraz mi dajte všetky peniaze. To si robíte srandu, ako to môžem urobiť, keď mám ruky hore? Co je to? Na tú dobu, čo mi dáte peniaze, si dajte ruky dole, nie? Dobre, dávam, no. Ale nie svoje milý dílo, z trezoru. Z trezoru? Áno. Ale pane, to je potom lúpežné prepadnutie. A čo sa vám asi snaží naznačiť? To mi nedošlo, to je moje prvé toto prepadnutie, ja som to ešte nezažil. Áno, to nemážim. Áno, no. A ako mám postupovať, alebo ja neviem? Každý prepadnutý vie, no, že má mať ruky hore. Ruky hore, tak, tak, do. Ešte? Tak. Ešte? Ešte tak. Tak, hodne. A musíte sa tvariť vystrašené. Vystrašené? Tak, tak páne, to musíte mi trošku pomôcť, dajte nejaký tvrdý výraz, aby som sa zľakol, neviem, dačo, aby som sa zľakol proste. Pondelok máme nultu! Skúste dačo tvrdšie, to mám moc nenadko toto, nie? No niečo, dajte ešte. Triadna zbiera ospravedlnenky! Ako, už je to dobré, hej, ste na dobré ceste, ale ešte niečo tvrdšie skúste. Dajte ešte, nech sa mi zvrši. Píšeme písomku za ničím! Pomoc, pomoc, ja sa bojím! No tak, tak, už strašení. A teraz sa snažíte dať tie peniaze. Už trezor mám. Áno, nie svoje trezoru. Už trezor mám, áno, dávam peniaze. Áno, a pritom sa snažíte zavolať o pomoc. Políciu ako nie. Áno, to je jasné, že máme políciu, áno. Pomoc, pomoc, políciu! To je tak líbio! Áno! Prečo tam máte niekde tlačítko? Tlačítko, tlačítko. Áno, no tak, ja pozriem, áno, pozriem. Áno, áno. Pane, žiadne tlačítko nie je. Ale pozrite sa lepšie, niekde tam musím. Pane, prepáčte, ale tam žiadne tlačítko nie je. Ale skúte to ešte raz. Ako mne je to fakt trápne, ale tu žiadne počkajte. No dajte, pomôžte. Ešte by. Na toto tu je čo? To je tlačítko, no? Áno. A? Jasné, to je to. Ako pane, prepáčte, mne je to trápne. Ja tu už pracujem 15 rokov, ale to tlačítko som si ešte nevšimol. To nemá ište začiatok. A teraz to mám ako stlačiť, áno? Áno, áno. Dobre. No a toto je vaše, to je vaše. Práca. Dobre. Dobrý deň, hospod. Nám to na stanici hlásilo, že tu je nejaká lúpež, ale ja tu nič nevidím, tak prepáčte, že vyrušujem. Majte sa. Stajte, človeče. Nie je vám tu niečo podozrivé. Počkajte. Nie. Čo mám v ruke? Píšte, no a? No, takže to je čo? To je lúpež. Prepáčte, ja som v takejto situácii prvýkrát. Ja tiež, ja tiež. Začal. Ja si to jedem. Takže ja vám to vysvetlím. Každý správny policajt vie, že má prísť, prepadnúť ju, najlepšie zo zádu, potichu a zakričať čo? Nazdar! Nie, skús to ešte raz. Čau! Nie, predsa ruky hore! Idem ešte raz, tak prepáčte. Jasné. Hore. Ruky hore, lebo sredi! Ale nie je ho vývio! Nie je ho? Prečo ja tu lúpič, nie? Ešte raz, no. Už môžem, pane? Hej! Poď! Ruky hore, lebo sredi! A ako si prišiel na to, že som lúpič? A vy ste lúpič? No. Lebo mám čo v ruke? Pištoľ, no. No a hlavne kuklu, a čo to znamená? Že ste poľovník na lyžovačke. A kde ho blížeš? O sakra, hente. Ruky hore, lebo strejni. No, teraz to bolo správne, teraz to bolo správne. A ja odmietnem dať ruky hore, čo spravíte? Tak strejím. No, áno, tak teraz strejte, som pripravený. A teraz sa vám to snažím vrátiť. No a vy v tejto prekárnej situácii sa to celé snažíte ukončiť. Prask! Také hujové pištoľe nám dávajú musíte prask! Ja mám končia. Ale nie! Prepáčte.
ты тут порядок? Ну, вы соснажите застрелить меня? Мог бы еще раз пощечать? Ну? Могу, пани, могу. А ну, а ну, если мог бы сам сидеть далеко, когда я кидем саду, так не было думания. А ну, а ну. Опасно. А ну? А, зараз он тут устал, зараз он тут устал. А зараз я тут целый снажим укончить. А компании, дякуємо, что ви вжили службі нашей банки. На 110 на будущее.